zošitá. Tu máme karty hráčov, kde vlastne sa vykonávajú tieto testy. Tu vidíme podľa mena a vidíme tu aj čo beháme všetko. Že beháme, zaostríme. Beháme 50 metrov, 100 metrov, 500 metrov, 1000 metrov a 12 minútovka. Rozvrhnuté na všetky dni nášho pobytu v Tatrách. Tu máme vyznačenú vlastne dráhu Kuželný a tu dobiehajú prví hráči na 5. A rozbili sa ďalší účastníci. Tak podmienky na prípravu sú naozaj tvrdé. Podľa miestnych dnes je 24 stupňov pod nulou. Naozaj je to makačka. Je to makačka. Tuto sú ďalší, ktorí bežia teraz 1000 metrový beh. Idú všetci. Všetci sa rozhodli. Áno, presne tak, výborne, všetci. Zakývajte do kamery aspoň, a fix. Chlapci, zakývajte mi. Dobrý. Vážení priatelia, ďalšia časť sústredenia. Práve sa presúvame osobným vlakom ukážem hneď. Presúvame sa zo Štrba Zastávka do Popradu. Cesta bude trvať 23 minút. Ideme na čierno, lebo sme všetci zhorení. Predstavím hráčov, ktorí sa zúčastnia výletu do Popradu. Stanislav Makuka, Maroš Cesnek, Miroslav Zajaček, pani Alica Cigaretka zase musí byť, Adrián Staňo, Marek Masarec, Radoslav Rybkár Závodský, Lukáš Luro 853, Vlado Ivan, Harry Potter, Marči Rolči, tá zelená ti nerobí dobre, už to nepí viackrát, Lukáš Mužík alias Luky 91, Tomáš Súra alias Presnidávka, tu je Tomáš Radolec alias Cukríček, Lukáš Knapec alias Luky 621, David Viečarek alias 11 David to 11, Tomáš Kostelanský alias Očenáš Kakaška z Horola Zapraška, Matúš Vajčák Oravská Lesná, Roman Mužík alias Alofok 9 a najebaný Bača, kde je? Pardon. Bača 44 Maťo a Ivan Dolinec alias Ivanko Prodnofus 11. Všetkých máme? A David Poliak, Davidov, Vojnávka Cigaretky. Tu už si tu bol pekne ryti. A Miško Mráz. A Miško Mráz alias Mrázik Igor 323. A nebudeš sa zabudol na Tomáša Šmehila alias Bravík. Snežný muž. To je Little Bravík. Snežný muž. A famózny kritik. Máme oči. Je to mého srdce šampióna. Nie, jak sa nastavujú sa z druhej strany. No, takže už sa nachádzame na futbalovom štadióne Tatra Vagonky Aqua City Poprad. Účastníka druhej súťaže dorasteneckej najvyššej na Slovensku a tretej najvyššej súťaže mužov. Hrajú vlastne druhú ligu skupinu Východ spolu s MŠK Žilina a mužstvami nášho regiónu, kde vlastne Stredoslovenský kraj a Východoslovenský kraj hrajú jednu ligu. Tu sa rozcvičujeme, budeme hrať na hlavnom ihrisku Aqua City Poprad. Prípravný zápas. Po zápase sa presunieme do susediaceho Aqua City Poprad, kde si dáme vlastne nejaké procedúry, masáže, výrivky a podobne. Dnes počasie nie je také priaznivé ako včera, nakoľko nevidíme v pozadí Tatry, alebo zamračené. Dnes nasnežilo veľmi veľa. Rána rozcvička prebiehala na úrovni minus 20 a viac stupňov. To 24 až sa blížila teplota, naozaj bola kritická. A tu prichádzajú hráči. Tu je Prasiak Šmehil, ktorý tam smrká už samozrejme. Ako vždy, to je jeho parketa. Tu je hlavný lodivod a stratég, kondično-trénerník sústredení, doktor Ivan Dolinajec. Ja by som vlastne takto položil mu pár otázok. Pán Dolinajec, ako ste zatiaľ spokojní s priebehom sústredenia, na ktorom sa práve nachádzate? No comment.
Nie, mohli by ste naozaj, lebo možno použijeme tento materiál aj na do televízie Patriot, keď bude zostrihaný. Takže pán Dolinec, ako hodnotí zatiaľ priebeh sústredenia? Až po sústredení, asi no comment, žiadny. Teraz no comment, žiadny. Pán Dolinec, ďakujem pekne za rozhovor. Spýtame sa aj hráčov. Michal Stamašek, ako zatiaľ hodnotíte priebeh sústredenia? Až po sústredení. Prosím? Až po sústredení. Takisto, veľmi dobre. Spýtam sa takto, asi ste si dali záväzok, že nebudete informácie vynášať z kuchyne. Samozrejme. Ja, je to tak. No, spýtam sa aspoň teda Radoslava Závodského. Dobrý, ako si zatiaľ spokojný s priebehom tohto sústredenia? No, veľmi dobré, momentálne sa nachádzame na štadióne Eška Poprad. FK. Už to vieme. A čakáme na supera. Takto, zatiaľ kondičné sústredenie dáva vám niečo? Máte nejaké, cítite nejaký pokrok, progres? Áno, chystám sa do zálohy dneska, troška pobehať. Mohli by ste vyzdvihnúť prácu trénerov? Je to ťažké, tak vám poviem. A myslíte, ako ťažko, že veľmi sú prísni na vás tvrdí? Tak, a aj v tom, ale celkovo je to veľmi náročné sústredenie. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem, dobrý. To bol Radoslav Závodský, ľavý obranca nášho mužstva. Vchádzame do Ultro štadióna Poprad. Hráči domáceho týmu. Môžem si to zobrať? Ako si ty Poprad, Tiki. Domáci hráči FK Poprad. Lukáš Košiar. Stano Makuka. Lukáš Pirošík. Michal Stamašek, je naša kabina, ktoré sa nachádzajú teraz mladší drasenci, nakoľko starší už sa rozcvičujú. No a poprosím, mohol by som poprosiť krátky rozhovor. Chcel by sa spýtať, pán Košiar, ako zatiaľ ste spokojní s priebehom sústredenia? S priebehom sústredenia som veľmi spokojný. Beháme každý jeden deň, máme všetci svalovicu a ideme hrať zápas. Mohli by sa vyjadriť aj krátko k tým kondičným testom, ktoré vykonávate a ktoré naordinoval strate kondičných tréningov doktor Dolinajec? Kondičné tréningy sa mi veľmi páčia, keďže som celkovo na druhom mieste a verím, že nám to prospeje. Ako typujete výsledok dnešného prípravného zápasu modelovaného? Myslím si, že dnešný prípravný zápas vyhráme 2-1. Ďakujem za rozhovor, do včenia sa darí. Takže rozcvičujúci sa dorastenci staršieho dorastu Eška Horky. Na rozhovor som si zobral aj jedného z najskúšenejších hráčov, a to je brankára domáceho hostujúceho týmu Maroša Cesneka. Maroš, ako vidíš výsledok alebo prípravu dnešného zápase modelovanom? Takže do toho zápasu ideme s veľkými očami, ideme si zahrať futbal a aby sme sa osviežili pred novou sezónou, zatiaľ sme naberali len kondičnú prípravu. Cítite ako hráči, alebo keď sa v kabíne rozpráva, nejakú tú únavu po tých testoch fyzických a takto ďalej? No, cítiť to hlavne v nohách, ktoré už majú určite dosť, takže tento zápas bude skôr oddychový asi oproti tomu, čo robíme na sústredení, ale veríme,